Váš inovatívny prístup a kreatívne učenie fyziky je teraz určite inšpiráciou aj pre iných učiteľov. Čo inšpirovalo vás? Hlavne moji žiaci, keď som videl, že nie každý chce študovať fyziku a ja zase viem, že fyzika sa naozaj vo všetkom nachádza, tak som vlastne sa snažil nájsť tú fyziku a aby oni ju našli v tom, čo oni radi robia. Takže oni boli mojou inšpiráciou. Ako máte ich spätnú väzbu alebo väzbu od vašich kolegov? Aká je? Tak žiaci si pochvaľujú portfólio, lebo im zachraňuje známku, takže z toho sú určite radi. Ale hlavne aj to, že naozaj nájdú sa veľakrát v tej fyzike a zistia, že áno, baví ich to. A kolegovia sú veľmi podporní. Ja som na škole, kde mám super kolegov a skvelý tým učiteľov, ktorí každý jeden proste robí so žiakmi poctivo a inovatívne, takže veľká podpora a inšpirácia aj z ich strany.